to je to. Moja mama. Prinies mliečko a rožky. To je to. Moja mama. A čo chce? Chce vedieť, či budem večerať doma. Tvoja mama? Hádaj. Čo chce? Chce vedieť, kde som. Naozaj ma zaujíma, kedy tieto materské kontroly skončia. Ak sa pozriem na svoju mamičku, tak asi nikdy. Zase? To je nič, to je v pohode. Mne moja matka nikdy nepíše SMS-ky. Ty sa máš. Nie, nemá. Neviete, čo by som dal za to, keby mi moja matka písala SMS-ky častejšie? Čože? Čože? Ona písať SMS-ky nevie. Ona mi neustále telefonuje. Počkajte, nebude to na dlho. Áno, mami? Áno, som kamarát.